Takže vás opäť všetkých pozdravujem. Je koniec 39. dňa. No dneska podľa predpovedí počasia malo byť teplo. A aj bolo, ale bol to úplný rozdiel proti teplým dňom, ktoré sme mali predtým. Hlavne z toho dôvodu, že bola v podstate veľmi nízka vlhkosť. Skoro ani nulová nebola, ale veľmi nízka. Už od rána bolo síce teplo, ale príjemne. Cez obed bolo možno 29 stupňov, ale vlhkosť bola úplne nízka a takisto aj večer. Takže je to úplne obrovský rozdiel. Tá vlhkosť robí naozaj veľmi veľký rozdiel v tom, ako vnímate tú teplotu a ako sa v nej cítite. Takže ako deň bol naozaj veľmi príjemný. A na počasie sa nemusíme teda dneska, nemôžeme dneska vyhovárať, aj keď bolo 29 stupňov, ale s tou vlhkosťou to bolo veľmi, myslím si, že to bolo veľmi príjemné. Čo sa týka výkonov, tak nejaké veľké zmeny sa neudiali. Grahák včera mal taký slabší deň, spravil nejakých 124 kôl. Dneska sa mi zdalo, že išiel trošku lepšie ako včera. Včera vravol proste, že nemá energiu. Sarvagata stále má asi problémy s tým bedrom, pretože do obeda dosť kráčal, takže išiel pomaly a večer už potom dokázal behať lepšie. Neviem, asi mu dlhšie trvá, kým sa to rozbehá alebo tak. Čo sa týka mňa, tak som mal, do obeda som mal také, zdalo sa mi, že bežím dobre, ale nakoniec to tie milá kolečka to neukázali až tak, že by som dobre bežal. No večer sa mi potom bežalo už celkom dobre, cítil som sa celkom dobre, mal som aj do síl, čo väčšinou nebýva zvykom na konci dňa. No, spravil som nakoniec 118 kôl, čo je ako super, s čím som bol veľmi spokojný. Akvarný Atmavír. Ne, čo tam ešte máme koho? Puškár už niekoľko dní ide veľmi dobre. Aj dneska išiel celý deň veľmi rýchlo. On si dáva síce viacej prestaviek, ale ináč chodí teraz veľmi rýchlo proti tomu, čo mal predtým. Takže robí veľa, veľa kôl. Aj dneska myslím, že išiel podobne ako včera. Včera mám myslím, že 123, čo sa to píše. No, Atmavir, ten išiel podobne ako včera. Spravil dneska 117 kôl. Tiež išiel tak rovnomerne, žiadne nemal nejaké krízy, nešiel veľmi rýchlo, rýchlo pridal potom večer už, keď bolo zamračené, takže vtedy išiel lepšie. Vasu, ako každý deň, objaháva sa pomaly každé druhé kolo, potom zmizne. Aj dneska išiel podobným štýlom a spravil tiež toľko asi ako včera, že nejakých 114, 115. Studišil dneska prvýkrát po 5 dňoch, čo mal šinsplín, dokázal väčšiu časť dňa bežať. Aj keď to nebolo veľmi rýchlo, ale už v podstate to bolo lepšie ako predchádzajúce dni, kde sa vyslovene trápil. Toto bol vlastne jeho prvý šinsplín, ešte nikdy doteraz šinsplín nemal ani na predchádzajúcich závodoch, ako 6-dňový, 10-dňový, alebo neviem, 700 tisíc mil. A 3100 je to toho 9. Až teraz prvýkrát dostal šinsplín, takže bol vôbec nevedel, že čo od toho očakávať, ako sa to bude správať, takže bol dosť tým zaskočený. Ale už sa z toho teda dostáva, zdá sa, že sa vráca do starých kolaj, že bude zase dobre bežať. Arpan stále má tie problémy, teraz má ako keby druhý šín, ho boli, najprv to bol ľavý, teraz pravý, takže trápi sa, ale ide stále v pohode. Vnútorne sa mi zdá, že je veľmi ako zmierený s tým, ako ide a proste dáva do toho všetko, aby urobil čo najviac mil. Pradip tiež už niekoľko dní chodí veľmi rýchlo, má potom zase viacej prestaviek a robí teraz, včera predčerom mal 119, včera mal 118, dneska podľa mňa bude mať tiež podobný ako včera. Ďalšieho máme Baladev, ako som hral včera, mal veľmi dobrý deň, na neho pomerí 92 kôl, dneska 85, čo je bolo trošku slabšie, ale po včerajšku možno, že neostalo až toľko síl na viac. Anand Lahari, stále rovnako, dneska spravil myslím, že 77 kôl, celý deň kráčal. Tiež tam není hodinu, čo dostať, v tomto je také rovnomerné výkony, žiadne veľké výkyvy hore-dole, drží si proste okolo tých 85 kôl, čo je na jeho pomery, ako je teraz stave, je to dobre. Dobre, zajtra nás čaká
Už taká zmena počasia po dneskajšom príjemnom suchom dni, zajtra má byť vlhko. Najväčšou pravdepodobnosťou budú aj nejaké búrky k večeru alebo po obede a bude teda podstatne náročnejší, pretože teplota má stupnúť nejakých 30 a pravdepodobne s tou vlhkosťou to bude ďaleko, ďaleko za 30. Dobre. Báseň a modlitba na dnes je zo 6. júla 2007. My heart was born for God's satisfaction tears. Moje srdce sa narodilo pre uspokojenie, pre slzy uspokojenia Boha. Takže to je na dnes všetko a uvidíme sa opäť zajtra.